Milé sestry, milí bratia, v týchto dňoch si pripomíname dve pamätné výročia vzácneho človeka a nášho spolubrata Michala Slavku. Narodil sa pred 105 rokmi 15. augusta 1921 v obci Kisáč v dnešnom Srbsku a zomrel pred 10 rokmi 8. augusta 2016 vo Svetom Jure. V našom zbore sme ho poznali ako dlhoročného účtovníka, zapisovateľa a kostolníka. Ďalej ako básnika a redaktora evangelizačného časopisu Cestou svetla. Ďalej znalca a zberateľa literárnej tvorby Kristýny Rojovej a zakladateľa pamätnej izby Kristýny Rojovej, ktorá sa mimochodom narodila 18. augusta 1860. A ja nejak som s nimi spýtala, tiež som Augustova, to je také zaujímavé. Ja a viacerí moji rovesníci sme sedávali dlhé hodiny u Uja v pracovni a hltali jeho múdrosti. Mnohým z nás pomáhal počas štúdií literatúrou a jeho jedinečná manželka čajom, modlitbami, rozhovormi. Mňa osobne veľmi podporil a povzbudil pri vydávaní časopisu Dúha. Potom mi odovzdal zapisovateľské žezlo v našom zbore. A teraz tu vďačne, ale aj s bázňou stojím ako jedna z týmu pokračovateľov, ktorí túžia zachovať a niesť odkaz sestier Rojových aj budúcim generáciám. Domov Bielých hlav prechádza rozsiahlou rekonštrukciou a Múzeum sestier Rojových rozširuje svoju expozíciu. Tak ako patrí veľké poďakovanie bratovi Slavkovi, nesmieme zabudnúť ani na brata Gažíka, ktorého pričinením bol Domov Bielých hlav po 89. pri navrátení evanjelickej cirkvi. Ďalej manželom Rumánkovým, ktorí iniciovali vznik občianskeho združenia Sluha a tu zase manželia Feríkovci z tohto združenia s mnohými dobrovoľníkmi aj spomedzi našich radov zachránili chátrajúci Domov Bielých hlav. Čiastočne ho zrekonštruovali a vďaka mnohým aktivitám prebudili nevyužité priestory k životu. Za všetko spomeniem len založenie múzea a detský spev okolo Lastovičky, ktorý bez prestávky funguje už 14 rokov a svojimi vystúpeniami nesie tiež odkaz sestier Rojových a robí dobré meno aj nášmu zboru. Minulý rok občianske združenie Sluha odovzdalo Domov Bielých hlav do správy evanjelickej cirkvi v Bratislave a tá začala s rekonštrukciou a novými víziami. Ja som sa stala správkyňou budovy a všetkým, ktorí nám akokoľvek pomáhate, veľmi pekne ďakujem. V bývalej pamätnej izbe mal brat Slávka staré kreslo a deťom hovorieval, že kto si doň sadne, bude spisovateľom ako Kristýna Rojová. My to kreslo máme v múzeu, ja som v ňom viacej razy sedela a naozaj som sa stala redaktorkou a dokonca aj pokračovateľkou toho rojovského odkazu. To mi brat Slávka veľmi kládol na srdce, že my máme niesť pochodeň viery ďalej, najmä v tomto našom kraji. S mojimi drahými kolegami v múzeu, so Samkom a Pálkom, sa snažíme, ako vieme, poslúžiť a hlavne nebyť prekážkami v tom Božom diele. Vyzývam aj vás, bratia a sestry, príďte sa pozrieť do Domova Bielých hlav a ak máte aj niečo výslovne späté s rodinou Rojovou, skontaktujte sa s nami, aby sme spoločnými silami mohli zveľaďovať a niesť to, čo pre Kristínu a Máriu bolo najdrahšie. Milovať a žiť pre Pána Ježiša. Tak vám pekne ďakujem.